Zdravím všetkých divákov a vracíme sa späť k Franklinovi. A ako vidíme, naša teta cvičí láce asi celú noc. Oh, fuck. Dobre, poďme si pozrieť, čo sa tu deje. Nechal som otvorenú garáž. No, posun sa. Fuck. Tam niečo lietalo. Neposuním mu. Poďme sa pozrieť na čupa. Čo sa deje? Aha, iFood. No, tak počkajme chvíľku, dáme mu asi jesť. Fuck that. Môžem utekať preč. OK. Čo je? Čo to je čistý? Bla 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 bla. Počujeme najprv. Počkať. Poďme si pozrieť, že kde to môže byť. To môže byť. Čo ja viem. Kde môže byť pláž? Na tom nie som. Opa. Soráč. Teraz si na chvíľku stopnem a pozrieme sa na to, že... No, ideme kuknúť cez iFruit nášho psa, lebo vidím, že je celý nešťastný a neviem, na čo som si inštaloval tú aplikáciu, keď som mohol kľudne nechať tak. Nevadí. Chop the dog. OK. Dobre. Som very stable guy. Bla bla bla, odklikajme si to. Dobre. Takže akurát pozerám, že chudák Chop je asi aj hladný a dosratý. Dobre. Chop. Chop dostane steak a nejakú pramenitú vodu, tak som zvedal, že keď sa prebudí chudák, že ak to bude znášať, to už ide po jedlo, takže sa niečo viem, že sa mu ani nechcelo. Škoda, že v rámci hry mu neviem dať niečo. Dobre ide táto šunka. Up. Dúfam, že idem k pláži. Vyzerá to, že asi nie celkom v pláži, ale uvidíme. Gymka má skoro. Zanechal si mi ide. Čo to, že mám? Tú klietku vnútri. Kam sa dostanem? Skoro Jimka má. Točím sa na jednom mieste. Soráč. Chcel som vám pomôcť. Gymka... Toto je práva Gymka má.
Prečo to stále za... Kamoš. Please. Gymka ma. Dobre. 7 minút Gymka ma video. Preháňame sa cez mesto. Teraz sa im stratíme. To skoro vyšlo. Čakaj, tam to autíčko pred nami, čo vyšlo. Čierne by sme mali zobrať. Fuck. Ale koľko by idem doma. Fuck. Rýchlo, nastup, nastup, nastup. Op. Nie. Shit. Oh, mal som sa radšej nechať zabiť. Ešte mi aj zbranie zoberú. Isté aj o keše prídem nejaké. Aj keď možno znam o nejakých 500 alebo 100. Hospital, šerif. Demony posted ammo and body armor have been confiscated. Fuck. Dobre. Čo bude šťastný, takže... OK. Čo budeme potrebovať? Čo je toto? Groove Street Garage. To je... Čo presne? Aha, počkajte. No... Sorry, Blade. Berem si... A, nie. Oh, to bolo krajšie auto. To je výber aut. Čo si zoberieme? Toto autíčko si zoberieme? Dobre. To je vončo. Poďme si pozrieť, čo toto je za garáž. To bude asi to odťaho. Nechne by to odťahovci, to bude niečo. Nie. Entrance. OK, máme svoju garáž.
osoby collected here. Dobre, potrebovali sme z garáža, keďže máme tie keše, tak nechcem si prísť o všetko. OK, takže for sale. Koľko mám peňazí? 324 tisíc, dobre, vadí. Mko, safe house, Michael, ATM, ammunition, Los Santos, custom. Ammunition, I wish you. Nie, počkaj, pomerám to do Los Santos, custom. Dobre, frčí toto autíčko. OK. A tam mám svoje. Fuck. Sráč. Nechcel som. OK. Fuck. Ešte kolo sa mi páči. Čo pekné farby to je. Ponte Phoenix. Dobre. Opravme to. Brakes. 2000 spot brakes. OK, bumper engine. Trošku vylepšíme. To turbo exhaust. Big bore exhaust. Titanium tuner exhaust. Big bore exhaust. Dobre. Hood. Takto. Horn lights, respray, roof, skirt, spoiler, suspension. Jasné, transmission, race transmission. Trošku vylepšíme a turbo. To je ono. A ešte bumper. To je nič, dobre. A spravili sme si radosť. Upravíme. Takže mali by sme splniť už tie úlohy, my sa tu iba preháňame a vyzerá to tak, že potrebujeme nájsť pláž, lebo na pláži je jedna moja úloha a ideme sem. Takže ideme na to. Ideme si splniť úlohy. Fuck. Dobré. Nechcem ho rozjebať úplne. Ďalšie základ zabočujem doľava. Ha, pláž. Sem som potreboval ísť. Dobre, tu si to odparkujeme a ideme sa pozrieť, čo sa tu deje. Nič. Čo je na pláži?
starač. Fuck. To som asi mal robiť. Máme ísť zbraň. Top. Píče. Rýchle na sebe. Poďme. Yes! Sem som sa chcel dostať. No. Brúšák, jasné. Zhyby a bicepsy. Tak ty to čo pozrieš. Snad. Na hovno. Oh, fuck. Drepuje to vôbec niekto? Utek. Utek, poď sem. Oh, položil som to. Zas sú tu policajti. Beží z druhej strany. Nevyšlo. Počkaj, kde som zaparkoval auto? Dobre. Takže som sa bol pozrieť, jak tam pozovali. Potrebujem zbrane. Jaj, to... Na to, že som si išiel pozrieť ľudí na pláž, ako cíčia. Jaj. Fuck. No, dúfam, že ma dali úplne niekam do prdele. Jasné. 5000. Dobre, mal by som začal si niečo robiť, lebo už toto je naozaj zlé. Potrebujem si spraviť ksicht. To znamená, že... Idem sa ustrihať. Tesnotka. Čau. Fuck that shit. No dobre, to rýchlo prepneme. Lalalalalala. West Coast Talk Radio, East West, tak, dobre, nič. Toto je...
Coil, to je nejaké elektrické auto. Tiché to je jak prd. Ale rýchle, dobré, sa mi páči. A šetrné k životnému prostrediu. Robím hajzel. Chcete vidieť niečo? Tesne som jedno neho zabezol. Už to mám o to? Neposer sa. Seká mi to tu. Welcome to barber. Jasné. Spamil na ksicht. Hairstyle si niečo na štýl Ricrossa, asi pravdepodobne. Afro, blablabla. Shape up. To je ono, dobre. Dobre, nekecaj toľko, prosím ťa, strihaj. Strašné ostriace, ja som hlúhavý a nechodím k kaderníkovi. Keby si to dal, tak si to spravím sám. Som pekný, ale... OK. Tak máme kamoša Hušiho. Rikros štýl. Dobre. Jasné, díky. Snapmatic. Počkajte, z... Počkať. To som zle spravil. Takto asi. Tak. Odfotíme sa. But first, let me take a selfie. Dobre. Nie, už nechcem fotiť. Dobre. Každý tu telefonuje, hrá sa na telefóne a sa hrá musí. Čik! Elektrickým vozidlom. To mi nevyšlo. Nebudete. Kde to bolo? Chinky. Ale. Biceps, brucho. Čo kúkáte? Som taký tichý, že... Fuck off. Now you're gonna...
Ježiš, tam nemá ešte stále naháňa. Soráč. A vždy zabudnem, že smoke on the water. Medical marijuana. Nech mi zovnútra. Zabehaj si so mnou. Myslím si, že toto tak celkom v pláne nebolo, ale... Ježiš, už traja? Čo je? Nevadí, mám to sám pre seba. Poviem, že v šlapky, áno. A ty poviem, že sú tam steroidy. Ja sa drepovať. Čo chceš? Prišiel si drepovať? Tak sa poď naháňať. Fuck. Fuck. Ideme na pláž radšej. Dobre. Čkať. A môžem zabudnúť, že... Čo? Ty, áno, ty. Čo?
Tak ako som si myslel. Vyšlo mi to. Dobre. Aha, nemá nikto. Čekať. Unárme, to dobré. Dobre. Dobre. Oh. Vychytil som to. Natáša. Asta. Už dúfam, že keď toto si pozrieš, tak... Damn. No ty chcete... Čo je? $12 si s tým som tam nejak extra... Nikto nič nevidel. Crossfit. A ty ideš, a ty robíš crossfit. A ty robíš crossfit. Crossfitáci. Ach aj. Crossfit. Holy fuck. Že tu mám auto. To je jediné šťastie. Kvôli crossfitu zomierajú ľudia, no jednoducho to si... potreboval by som asi emunation. Čakať, emunation, kde najbližší emunation? Vo vedľajšej ulici. Skoro som nezbral zákrutu. Aké tu boli nejaké? Pekné autá. Dobre. Tuto elektromobil máme ešte články tam má. Dobre, dajme toto. Rýchlo. Čo to je? Obej. Dobre, toto rýchlo vypneme. Tak. Neskôr. Dobre. Potrebujeme náboj, lebo tak proti policajtom a keď crossfitáci sú vonku, tak to je dosť. A ešte také nátaše. Neviem, čo môžem vojsť. Tak, tak. Díky. Dobre, ticho. Pistol. Áno. Back. Tirges. Potrebujeme rounds. Tak tomuto. Dobre.
Well, sorry about the smell. Spilled a gallon of deer urine. Tak, aj do tohto potrebujeme. Tu aj supresor si kúpim. Sound of shotgun. Tak, dobre, aj do tohto potrebujeme veľa. Čo tu mám? Za $500 to nech vie aj variť. Rýchlo, rýchlo, dobré. OK. Stačí nám toto. Super Light Armor. No, to asi... Nebol najlepší nápad, ale... Aspoň máme niečo. A môžem sa... vrátiť asi späť... sem... Ok. Takže teda vidíme. Tak auto nechcem. Škrabol mi auto. To vyzeralo... A, tesne, dobre. To bolo tesne. Aha, zoberiem spotter. Alebo... To je také autíčko. Oh, nice. Ježiš. Ja som prešiel kár. Fuck. Prečo máme ti takéto nešťastie? Tak, radio off. Poďte ma naháňať. Toto je kvôli crossfitákom. Obtočím to tu. There's a car.
Ach aj. A ešte prešiel do čiže. Celé zle. Hovorím, celé zle. Pred chvíľkou Jimkama, teraz zas Gone in 60 seconds štýl. No neviem, že či sa mi to oplatí, ale skúsim najprv dúfnuť a potom kašľam na to a vraciam sa späť asi k mojim úlohám. No prd! No také veľké hovno. Tu sú nejaké freshy a pozrieme sa, že či tu je niečo. Dobre, ideme za Michaelom. Pozrieme sa tam ešte.